oheň už po mnohé roky je pre mňa takým veľkým povzbudením z toho, že vidím ľudí, ktorí sú hladní a počuť Božie slovo a potom možno aj robiť také kroky v reálnom živote. A je to taká naozaj dnešná nádej pre nás, že dnes keď sme videli toľko mladých ľudí, ktorí dokázali ísť dopredu a hovorí to, že chcú patriť Ježišovi, tak toto je nádej pre Slovensko. Ja inde nádej nevidím a ten oheň túto nádej rozdúcháva, tak nech sa darí ohňu horieť a zapalovať ďalej.